Ahoj, volám sa Diana, mám 16 a pochádzam z Popradu. Na blogu The Best of My Life vystupujem ako Dit a spolu s mojou najlepšou kamarátkou Andy ten blog aj vedieme. Kebyže mám povedať o Poprade, je to malé mestečko, má niečo okolo 55 000 obyvateľov a najväčšie zaujímavosti sú tu možno Aquacity, termálne kúpalisko, kde cez leto je naozaj veľa ľudí, hlavne turistov zo zahraničia, ale samozrejme sú tu aj domáci zo Slovenska, aj z Popradu. Kebyže ešte mám niečo o Poprade pekné povedať. Máme pekné námestie, obnovené a občas sa tam aj usporadovajú nejaké vystúpenia. Napríklad v lete máme popradské kultúrne leto, kedy tam vystupujú nejaké kapely domáce, divadlá amatérske alebo aj profesionálne, podľa toho, koho pozvú. Kebyže mám ešte niečo povedať o sebe, chodím na strednú odbornú školu v Poprade, chodím do triedy 2D, tým pozdravujem aj moje spolužiačky, mám vás veľmi rada. A kebyže sa mám ešte predstaviť, čo sa týka mojich záľub. Milujem hudbu, knihy, filmy, prácu na počítači, písanie poviedok, a aj moju izbu. V mojej izbe v podstate trávim najviac času, či už cez deň, alebo v noci tu spím, takže to sa ani nedá rátať, ale väčšinou aj keď mi je smutno, keď potrebujem niečo robiť, oddychnúť si, učiť sa, alebo len tak proste niečo robiť. Keďže mám v mojej izbe počítač, tak trávim naozaj najviac času, pretože na počítači som deň čo deň niekoľko hodín, keďže sa venujem písaniu poviedok. A jednu takú poviedku mám teraz rozpísanú, volá sa Nothing Will Be the Same. Samozrejme je to inšpirované Twilight sagou, ktorú veľmi milujem, rovnako aj Andy, moja spoluadminka. Kebyže mám ešte niečo povedať ohľadom filmov a hudby, tak čo sa týka hudby, obľúbujem rock, punk, pop, metal, ale aj klasiku a samozrejme vypočujem si niečo aj z hip-hopu, poprípade punky a aj ľudovky. Samozrejme nie vo veľkom množstve, pretože to naozaj nemusím, ale čo sa týka toho rocku, punku a popu, tak to je vo veľkom množstve. Teraz mi tu hrať Michael Jackson, jeden z mojich najobľúbenejších interpretov. Bohužiaľ, Michael už nie je medzi živými, o čo možno už samozrejme viete. A je mi to naozaj ľúto. Avšak kráľ popu stále žije. A čo sa týka filmov, obľúbujem fantasy, komédie, horory, ale pozriem si aj niečo také romantické, ale to už vážne, keď nemám čo iné pozerať. Z hororov obľúbujem Nezvratný osud alebo aj Saw. Fantázie to pravdepodobne Eragon, Twilight saga a Harry Potter. Čo sa kníh týka, knihy ani veľmi nerozlišujem, že či ich mám rada alebo nie. Všeobecne knihy milujem a dokážem prečítať naozaj hocičo. Budem sa s vami už lúčiť. Na budúce sa vám znova ozvem a týmto posielam veľkú pusu Aťke. Mám vás rada a ďakujem za pozrietie tohto videa. Bye bye!